noc v hosteli bola parádna. V podstate toto ani nie je taký hostel, ale taká nejaká, taký nejaký penzionik, taký úplne že parádny hotelík. Čiže som si tu parádne oddychla, zeditovala som pre vás videjka, upravila som si pamäť, aby som teda mohla produkovať viac a viac. Čiže všetko mám backupnuté na iCloude a bude to fajn, dúfam. Vychutnávam si teraz kávičku, dneska skúsim dať viac cestovania autom, kratšie zastávky. Tášky pobalené, už som umytá a pripravená na objavovanie východných fjordov a skontrolovala som si stav veci. Ostávajú mi 3 čisté ponožky a gaťky, čiže treba nájsť nejakú laundry service a 2 kávičky, čiže treba kúpiť niečo nové a ešte mám toto, by som asi mala prestať jesť, pretože ešte stále mám dosť veľa jedla a tieto komunistické pelendreky. Už tretí balíček som spapala, čiže mala by som asi prestať, ale oni sú tak strašne dobré. Mám strašne krásne namalované jedno oko. Hlási sa Rosnička Vierka z Islandu. Dnes máme krásny slnečný deň, ako sami vidíte. Takmer bez vetrie, ale trošičku to pofukuje. V chladku je trošku chladno, na slnku je to lepšie, ale idem si dať svoju zelenú mikinku. Pamäť som si uvoľnila asi 5 giga, tak uvidíme, ako dlho mi potrvá, kým to zaplním. A teraz idem samozrejme čo? Stopovať smerom do východných fjordov. Teda už som v nich, ale ešte hlbšie. Tak som sa čudovala, prečo majú takúto mrieškovanú cestu, spojovať si ju s ďalšou cestou. A dozvedela som sa, že to bude asi preto, aby zvieratka nemohli cez to prejsť na cestu hlavnú jednotku. A teraz pôjdem týmto smerom. Takže už čakám na hlavnej ceste, trvalo mi to asi minútku prejsť sem na hlavnú cestu. Je dosť rušná, to znamená, že chodí sem asi jedno auto za pol hodinu, tak uvidíme, či aspoň to prvé najbližšie zastaví. A netrvalo to ani minútu a už som stopla karaván. Španieli ma vyhodili tuto pred jedno dedinko, ja pokračujem vlastne smerom doľava do Esky niečo a pokúsim sa tam samozrejme stopovať, tuto je takéto krásne prostredie za mňou, trošku je tu chladnejšie a čo je najhoršie, v hosteli v chladničke som si zabudla svoje domáce mysli. Takže moja posledná jazda vyzerá byť celkom zaujímavý týpek, ktorého som sa len spýtala, či náhodou nevie teda o nejakom miestu, kde by som si mohla obrať. A tak ma zobrali na pumpu, kde je pravdepodobne šéfom. Môžem si tu oprať úplne zadarmo. Zatiaľ som si kúpila, ako ste videli, hot dogík, kávičku a Coca-Colu. Coca-Colu som už dlho nemala, tak som si ju musela kúpiť. No a za chvíľku pojeme do ďalšieho mesta, idem obehnúť tu na okolí, sú krásne hory a prístav. Počkám si na tú práčku a pokračujem. Celkom zaujímavé miesto je toto, kam ma zobrali títo dvaja tipci. Vôbec není turistické, som tu sama turistka, všetci na mňa pozerajú jak na niekoho z Marsu. A proste sú tu vtáčiky. A sú tu agresívne vtáčiky. Stala sa ešte jedna vec. Mám zo pár nových škrabancov na telefóne. Proste ja som robila video, proste tá krajina je taká krásna, že to proste musíte robiť celé video, aj keď sedíte v aute. Asi mi tá farba blond moc neprospela, lebo dosť akože blbá som určite. Tak som vystrčila telefón z auta ako vždy. A toto sa stalo. Toľko
jako k mojej stupiditě. Takže pokračujem ďalej, tento pán, ktorý mi dal minulú jazdu, tak s ním pokračujem ďalej do vedľajšieho mesta, je to vlastne manažer pobočky. Hello, hi. A nechal ma vlastne po práci oblečenie a vysušiť ho na tej pumpe. Teraz smerujem do Seyjois Fjörður. Prekvapilo ma, ako je krajina okolo úplne zasnežená. Zlatý Islandiar ma zaviezol až do tohto úžasného mestečka, kde je tento nádherný kostol. Do tohto mesta prichádza každý týždeň loď s autami a motorkami. Tu nás si na pivečke hovejú motorkári, ktorí sa asi chystajú na výlet okolo Islandu. Je to mesto známe aj vďaka artistom. Pozrite, strom! Normálne, že strom, to je asi tretí alebo štvrtý, ktorý som tu videla behom týždňa. Veľmi sa mi páčila architektúra domčekov tohto maličkého mestečka. Domčeky boli drevené a farebné. Pokus o kúpu bagetky číslo 2. Stav chleba. Tam ten košík, to je na bagetky. Čiže treba asi kupovať ráno. Dávam si čokoládu. Zatiaľ, čo čakám na nejaký lift. Už som pozrela, mestečko je celkom maličké. Dosť tu fúka vietor, ale je to proste mestečko. V horách, v zálive však. Je to tak. Čiže zatiaľ pavám, čakám na jazdu, asi to bude ťažšie. Ale myslím, že to zvládne v pohode. Už tu čakám 15 minút. Možno som na nesprávnej ceste, alebo mali pravdu, že keď som raz už v takých oblastiach, kde tak veľa aut nechodí, tak to bude ťažšie. Tak dúfam, že do 15 minút to bude. Po pár minútach ma zobrala táto milá pani do vedľajšieho mesta. Viac stromov. V tejto oblasti sa vraj nachádza najväčší les na Islande. Pani ma zaviezla na parádnu križovatku, odkiaľ sa môžem dostať tam, kam zase chcem. Čakám a čakám, začína mi byť zimka, dala by som si čajík, ale nič to nie je, je to úplne, že nič. Úplne, že in the middle of nowhere. Nebolo to nejak extra dlho, ale je to dosť zima, fúka vietor, aj keď to teraz asi není počuť. Som sa rozhodla, že budem pokračovať po jednotke. Po minútke prišlo to isté auto, španielský karaván. A je tu čas na večerobed, lebo som ešte poriadne nejedla. Pomaly sa dostávame do časti, keď začalo pršať a snežiť. A vôbec sa mi to nepáči, tak to skúsim čo najrýchlejšie obísť. Tento zlatý párik ma zaviezol sem. Svieti tu celkom slnko, čiže nie je to až také zlé. Sice nie je modrá obloha, keď tak len trošičku. A pokračujem vlastne smerom na západ, teraz už po severnej strane. Odtiaľ to čakám, že príde auto a zatiaľ nič nechodí. O, za mňou je pumpa. Tak si viete predstaviť, aké to tu je úplne, že nič. Po pár minútach som dostala jazdu tu na ďalšieho Islandiana a idem do Mýva, konečne. Takže poslednú jazdu som dostala tu na dvoch Kanaďanov. Neuveríte, Justin Timberlake a Justin Bieber. Ne, sú to v pohode chalani, majú kemperské auto a
Pôjdeme spolu kempovať, teraz sme na pici, máme pivo, tak sa máme fajn. Ako som tu stretla dvoch Čechov, čo pracujú tu na pizzerii. Prečo ste tu, alebo povedzte niečo našim divákom? Ja som tu, pretože to tu ľúbam. Takže stan mám postavený, som v kempingu, úplnou náhodou. Tuto vlastne veľké sú chalani, čo ma teraz viezli. A teraz som sa vybrala prichystať do jaskyne, kde sú vlastne horúce pramene. Tak dúfam, že to nájdem. A už som zvedavá, že aké to bude. V prírode, po svetle, o polnoci, po polnoci. Tak to už čo povedať. Takže kúpel v tejto jaskynke bol celkom úžasný. Voda je síce dosť horúca, ale stojí to za to, neodporúčam to síce až tak veľmi. Stretla som tu skupinku Američanov, s nimi idem späť do kempu autom, tu ma vidíte. Sú strašne milí z Detroitu, takže bolo to fajn, ale horúca voda, horúca a bola tam veľká tma a vôbec to nevyzeralo ako na obrázku. Akože ten stan je zvonku namrznutý, úplne mrzne vonku, to je úplne hrozné, to je strašné, ja neviem, či to prežijem túto noc. Pomôcť!